Samospráva nezabúda na svojich spoluobčanov a pravidelne sa stretáva so svojimi jubilantmi. Tentokrát pozvanie prijali traja oslávenci. Pavol Urdík ako aj Ladislav Fabián vykročili jedného dňa na ťažkú cestu, cestu pedagóga. Pracovať s mladými ľuďmi, to bolo pre mňa základ a preto som aj do školstva odišiel. Je to veľmi pekné obdobie, čo som pracoval na škole, pretože človek bol stále medzi mladými. Každý v tom svojom období odovzdal škole ku seba, svojich nápadov, času a ku života. Celý život na obchodnej akadémii. Učil som zástupcu riaditeľa a riaditeľa, čiže celý život. Ja som nastúpil na školu, to bol rok 1968, po 21. auguste. Ten čas veľmi rýchlo plynul, no a v roku 1997 som sa stal riaditeľom školy, čo som 10 rokov ako pracoval ako riaditeľ. Stretnutie s jubilantmi je príležitosťou na poobhliadnutie sa za prežitými rokmi, na upevnenie občianskej spolupatričnosti a tiež priestorom na rozšírenie vzájomnej komunikácie. Tak sú tu jubilanti, ktorí niečo zrobili pre mesto Poprad. Boli riaditeľia školy, obchodnej akadémie, ktorá má dobré meno v Poprade a ktorú rozvíjali a aj ich zasluhou tá škola dosiahla určitú úroveň. V živote každého človeka prichádzajú okamihy, ktorých si premieta svoj doterajší život. Tých zážitkov bolo naozaj veľa. Veľmi si spomínam na lyžiarske kurzy, lebo ja som vlastne absolvoval skoro všetky lyžiarske kurzy od toho roku 1968. Škovirane, to bol veľmi šikovný chlapec. A v Bratislave teraz tam na vysokej škole prednáša a tak ďalej, to všetko. Tak na ňo si veľmi dobre pamätám. Do pamätnej knihy mesta sa zapísal aj František Lopušek. Tých 85 rokov, tak to je skutočne, môžem povedať, vek, na ktorý sa teším, že som sa ho dožil. Čas života je neúprostný, svojvoľne farby vlasy na bielo a brázdy vráskami tvár. Jedno však nedokáže zmeniť. Úprimný vzťah k životu a k svojim blízkym. Mladosť je mladosť, mladosť je radosť a tá mladosť predsa u mňa bola, možno povedať, príjemná. Bývalý predseda Mestského národného výboru sa počas aktívneho života venoval komplexnému rozvoju mesta. Keď som do funkcie teda vstupoval v roku 1964, Poprad aj s Veľkou aj so Sobotou mal okolo 15 tisíc obyvateľov. A v roku 1990, keď som odchádzal z funkcie, mal Poprad 55 tisíc. Toto je pre mňa taká tiež určitá výzva, taký príklad, aby sa nám aj podarilo ďalej rozvíjať Poprad a aby sme išli v tých takom tom odkaze jeho, aby sme dokázali mesto zrobiť aj väčším, aj krajším, aj by som povedal takým centrom regiónu. Primátor jubilantom poďakoval za všetko, čo pre mesto v minulosti urobili. Aj takýmto spôsobom im pripomenul, že mesto na svojich občanov nezabúda.